Lipovi hladok, a medovi sadok. Tekst, a prednjes, Mihal Vrška. Fotografije, Ana Kukučkova. Djedinka mala, djedinka krasna, domčeki bijeli moličene. Mesjace sa jeden za drugim strijedaju, a mesjac každý usiluje sa veľmi, keď už raz príde a trochu tu pobudne, aby len krásu sebou priniesol. Košaté stromy neboja sa vetra, či v lete, či v zime, v dedinke tejto tak príjemne je. Od včasnej jary až do poznej jesene len za robotu vedia včeli usilovne. Tu keď zima pominie, najprv sa lúka do zelených šiat oblečie a potom aj stromy. Neskoršie všelijaké farby prinesú kvety. A keď sa ženy, a keď sa dievky švárne do slovenského kroja oblečú, a keď chlapi pri vínku červenom pieseň krásnu zaspievajú, nikam ja odtiaľto, nikam ja nepôjdem. Dočkám tú starobu, dočkám, nech ma odtiaľto do cmitera odnesú.